Švédsky predstavitelia obrany v Stockholme sledujú televízor, kde prezident Spojených štátov hovorí pokojne a sebavedome. Povie niečo, čo spôsobí ticho. Nepotrebujem medzinárodné právo. Moja morálka je jediné, čo ma môže zastaviť, zamrmle niekto po švédsky. Ďalší úradník si trie spánky v kresle. Švédska bezpečnosť. 70 rokov stála na tom, že Amerika zaručuje mier v Európe. Pevnú ruku nad červeným tlačidlom. Tento predpoklad sa práve zrútil. Americký jadrový dážnik funguje len, ak ho USA naozaj plánujú použiť. Po pár týždňoch najprestížnejšie švédske noviny zverejnili úvodník, ktorý vyzýval Švédsko diskutovať o jadrových zbraniach. Nežiadali Francúzsko, aby rozšírilo svoj dážnik. Nečakali, kým sa situácia upokojí. Hovorili o samotnom Švédsku, o výrobe vlastnej bomby. Toto je krajina známa diplomatickou neutralitou, oddaná mieru a nezapojená do svetových vojen ani do studenej vojny. Čo sa zmenilo a ako by to urobili? V roku 2024 sa Švédsko po rokoch neutrality pripojilo k NATO, čo malo byť najvyššou zárukou bezpečnosti. Článok 5 znamenal, že ak napadnú Švédsko, Amerika sa zapojí. Problém zraniteľnosti sa zdal byť vyriešený. Však nie celkom, lebo zmluvy neochránia. Rozhodnutia áno, no tie sa môžu zmeniť zo dňa na deň. V roku 2017 sa európski lídri báli, že USA odídu z NATO. Bolo to desivé, ale predvídateľné. Dnes je situácia zložitejšia. Amerika sa v týchto dňoch nielenže obracia chrbtom aliancii, ale využívajú aj ako páku. Potom, čo zvrhla Madurov režim v januári 2026, Amerika zamerala pozornosť na Grónsko a vydala verejné hrozby, čo by kedysi znelo absurdne. Pred pár rokmi Dánsko odmietlo rokovať o predaji Grónska, ktoré spravuje stáročia, no Washington neustúpil. Keď severské krajiny vrátane Švédska poslali do Grónska vojakov na cvičenia na podporu Dánska, Bielý dom na ne uvalil 10% clá. Odkaz bol jasný. Splňte naše požiadavky, inak zaplatíte. Vtedy severskí lídri začali uvažovať o nemysliteľnom. Aliancia by sa mohla stať nástrojom nátlaku. Po prvýkrát Dánsko oficiálne označilo Spojené štáty za strategickú hrozbu. Zaradili Ameriku na rovnaký zoznam ako Rusko a Čínu. Dánsko bolo od druhej svetovej vojny pevným spojencom USA. Bojovali v Afganistane a Iraku. Ich spravodajská služba teraz varuje pred hrozbou z Washingtonu. Ani dánska premiérka si nebrala servítku. Vyhlásila, že útok na Grónsko by znamenal koniec NATO, nie len oslabenie. Nebola to len dráma, ale varovanie, že NATO by sa mohlo rozpadnúť skôr, než ho Európa nahradí. Potom prišla harmonogram, ktorá všetko zmenila. V decembri 2025 Pentagon informoval európskych diplomatov, že majú rok na prevzatie zodpovednosti za obranu kontinentu. Rok je však iba odpočítavanie, nie plán. Európski lídri odhadli, že vybudovanie potrebných kapacít im po simulácii tohto scenára minulú jar potrvá 5 až 10 rokov. Európa stratila nielen roky, ale aj budúcnosť. Švédsko vstúpilo do NATO veriac v záchrannú sieť. Namiesto toho sa ocitlo v aliancii, kde najsilnejší člen vníma spojencov čoraz menej ako partnerov a viac ako figurky na šachovnici. Ako sa ukazuje, jadrový dážnik, o ktorom si Švédsko myslelo, že ho ochráni, funguje len vtedy, ak je niekto ochotný ho nad vami podržať. Ale pre Švédsko to nie je nič nové, ani zďaleka nie. V rokoch 1945 až 1972, keď svet vnímal Švédsko ako vzor neutrality, švédski vedci tajne vyvíjali jadrové zbrane. Koncom 50. rokov Švédsko tajne pripravovalo jadrový zbrojný program. Vedci vyriešili hlavné teoretické problémy. Návrhy bomb boli pripravené a reaktory na výrobu plutónia začínali pracovať. Otajnené dokumenty ukázali, kam program dospel. V 60. rokoch sa Švédsko už nepýtalo, či bombu vie postaviť, ale či by ju malo. So stálou politickou vôľou bola švédska jadrová zbraň možná koncom 60. rokov. Švédski diplomati presadzovali jadrové odzbrojenie v OSN, no švédski inžinieri boli len pár mesiacov od získania jadrových zbraní. Prečo o ne stáli? Švédsko bolo v pásci. Oficiálna neutralita znamenala, že bez ochrany NATO žili vedľa Sovietskeho zväzu, jednej zo superveľmocí. V Kaliningrádskej enkláve je dosť rakiet Iskander na zničenie Štokholmu a jadrových zbraní na ukončenie civilizácie. Geografická poloha Švédska bola neistá a potrebovali poistku. Jadrový program bol poistkou. Nikdy verejne priznaný ani nasadený, no takmer skutočný. V roku 1966 sa švédska vláda rozhodla program ukončiť. V roku 1968 podpísali zmluvu o nešírení jadrových zbraní, NPT, a zaviazali sa nevyvíjať jadrové zbrane.
Program bol postupne ukončený a skončil v roku 1972. Technické znalosti však nezmizli okamžite. Švédsko má 6 jadrových elektrární, ktoré produkujú asi tretinu elektriny v krajine. Majú hlboké znalosti jadrovej fyziky, ovládajú technológiu reaktorov a manipuláciu s radioaktívnymi materiálmi. To sú 10 ročia skúseností s civilnou jadrovou technológiou a tiež ponorky. Švédske ponorky triedy Gotland sú v obranných kruhoch známe svojou mimoriadnou tichosťou. V roku 2005 švédske námorníctvo počas vojenských hier potopilo USS Ronald Reagan. A to nie len raz, ale viackrát. Za cenu 2 stíhačiek F-18 Super Hornet Švédi potopili superlietadlovú loď, ktorá stála 60 krát viac. Miliardová lietadlová loď ani len netušila, že švédska ponorka tam bola. Americké námorníctvo bolo natoľko ohromené a nepopierateľne znepokojené, že si skutočne prenajalo jednu zo švédskych ponoriek na 2 roky, len aby proti nej mohli trénovať svoju flotilu. Americkí námorní dôstojníci sa učili bojovať proti neodhaliteľnému. Pýtate sa, aký je súvis medzi supertichými ponorkami a jadrovými zbraňami? Vlastne všetko, pretože jadrové odstrašenie nie je len o zostrojení bomby, ale o dokázaní, že dokážete udrieť späť aj po tom, čo ste boli zasiahnutí. Najťažšie je vybudovať dôveryhodnú schopnosť druhého úderu, čo znamená, že aj keď nepriateľ v prekvapivom prvom útoku zničí vaše mestá, stále vám zostane dosť palebnej sily na odvetu. To je to, čo v prvom rade zabráni útoku, aby sa vôbec stal. A z toho logicky vyplýva, že absolútne najlepšie miesto na ukrytie jadrových zbraní je tam, kde nemôžu byť zničené v prvom útoku, čo radí ponorky, ktoré nikto nedokáže nájsť na popredné miesto v zozname. Švédsko sa pred 10 ročiami zdalo jadrových zbraní, no ďalej vyvíjalo nosiče a zlepšovalo technológiu jadrového odstrašenia. Keď ľudia hovoria, že Švédsko má pozostatok jadrového zbrojného projektu zo studenej vojny, nemyslia to len obrazne. Sú tu inštitucionálne znalosti, technológia ponoriek a jadrová expertíza. Otázkou nie je, či by Švédsko mohlo vytvoriť jadrové zbrane, ale či to spraví a stihne včas. Švédsko nepanikári osamotene. Európske krajiny hľadajú odpovede na budúcnosť. Francúzsko a Británia, jediné jadrové veľmoci v Európe, v júli 2025 podpísali Northwoodskú deklaráciu. Prvýkrát koordinujú jadrové operácie cez spoločnú riadiacu skupinu. Nedelia sa o spúšťacie kódy, ale strategicky spolupracujú novými spôsobmi. Prezident Emmanuel Macron navrhol rozšíriť francúzsky jadrový dážnik na ochranu ďalších európskych krajín. Na papieri to znie dokonale, no v praxi politici z krajnej ľavice aj pravice ho za to hneď kritizovali a označili za zradu suverenity. Na samite NATO v Hágu v júni 2025 členské štáty prisľúbili, že na obranu budú do roku 2035 vynakladať 5% HDP. Súčasný cieľ je 2%, pričom asi polovica členov NATO ho len mierne presahuje. Znamená to viac než dvojnásobné zvýšenie obranných výdavkov na kontinente. Nemecko zvýši obranný rozpočet z 86 na 153 miliárd eur do roku 2029. Strategickí analytici tvrdia, že plánované zvýšenie by samo prevýšilo obranné výdavky krajín Bukureštskej deviatky NATO v roku 2024. Nemecko si vytvára vojenský rozpočet porovnateľný s malým kontinentom, avšak má to háčik. Španielský premiér Pedro Sánchez úplne odmietol cieľ 5%, pričom tvrdil, že by to bolo kontraproduktívne a poškodilo by to španielsku ekonomiku. Bola to facka pre zvyšok NATO. Ak si krajiny začnú vyberať, na aké hrozby im záleží, kolektívna obrana sa veľmi rýchlo rozpadne. Poľsko bolo najagresívnejšie. Premiér Donald Tusk uviedol, že krajina zvažuje pripojenie sa k francúzskemu jadrovému dážniku. Prezident Andrej Duda požiadal USA o rozmiestnenie jadrových zbraní v Poľsku. Podobne ako ich majú Belgicko, Nemecko, Taliansko, Holandsko a Turecko. Potom v máji 2025 sa objavili správy, že Tusk uviedol, že Poľsko sa bude snažiť vyvinúť vlastné jadrové hlavice, aby východná Európa bola, citujem, bezpečná, koniec citátu, neporaziteľná. Ak by to bola pravda, Poľsko by jasne porušilo zmluvu o nešírení jadrových zbraní. Ale keď je vašim susedom Rusko a váš tradičný ochranca sa zdá byť čoraz menej spoľahlivý, medzinárodné zmluvy začínajú pôsobiť menej záväzne. Všetko sa tým ešte viac komplikuje. Európa nedokáže udržať jednotu. Viktor Orbán z Maďarska neustále podkopáva kolektívne rozhodnutia. Krajiny majú veľmi odlišné vnímanie hrozieb a rozpočtové obmedzenia. Krajná pravica rastie v Európe a mnohé strany odmietajú hlbšiu vojenskú integráciu. Švédsky návrh ponúka riešenie.
Redakčný článok v novinách nielen obhajuje švédske jadrové zbrane, ale navrhuje aj spoločné severské jadrové zbrane, vrátane možného zapojenia Nemecka. Je táto logika správna? Ak by si každá ohrozená európska krajina budovala jadrový arzenál, nastane veľká proliferácia. Poľsko získa jadrové zbrane a pobaltské štáty ich tiež budú chcieť. Možno sa Rumunsko a Bulharsko rozhodnú, že nemôžu zostať bokom. Čoskoro vznikne tucet nových jadrových mocností s vlastnými velením, bezpečnostnými protokolmi a rizikom nehôd či omylov. Čo ak by regionálne skupiny spojili svoje zdroje? Severské jadrové odstrašovanie pre Švédsko, Fínsko, Nórsko, Dánsko a prípadne Nemecko by poskytlo dôveryhodnú regionálnu bezpečnosť. Aj keď by sa celkový počet jadrových mocností udržal relatívne malý, ako tvrdí redakčný článok, zrejmým rizikom politiky Washingtonu je rozsiahle šírenie jadrových zbraní. Nikto nechce, aby krajiny museli získať vlastné zbrane, ale spoločné severské jadrové zbrane s Nemeckom by tomu mohli zabrániť. Je to kompromis medzi nebezpečným šírením a nebezpečnou závislosťou. Namiesto 10 nových jadrových mocností získate jedno regionálne usporiadanie. Vystáva otázka, prečo Švédsko hovorí o jadrových zbraniach, keď ich nedokáže rýchlo postaviť. Krutou realitou je, že obohacovanie uránu na úroveň vhodnú pre zbrane si vyžaduje špecializované zariadenia, ktoré Švédsko momentálne nemá. Vybudovanie týchto zariadení by trvalo roky, stálo by miliardy a nebolo by možné ich ukryť pred satelitmi a medzinárodnými inšpektormi. Svet by sa to dozvedel okamžite a potom by prišli dôsledky. Švédsko podpísalo zmluvu o nešírení jadrových zbraní. Odstúpenie by znamenalo medzinárodné sankcie, ekonomickú izoláciu a diplomatické odsúdenie. Bolo by to ešte horšie, lebo by to podkopalo presne to, čomu Švédsko tvrdí, že chce zabrániť. Ak Švédsko poruší pravidlá, urobia to aj ostatní. Problém je aj časový rámec. Väčšina odborníkov odhaduje, že aj so švédskymi jadrovými znalosťami by vývoj funkčnej zbrane trval roky, nie mesiace. Podrobné technické štúdie švédskych vlastných zariadení odhadovali vývojové obdobie na 8 až 10 rokov, ak by už bolo vybavenie k dispozícii. Americkí analytici v 60. rokoch usúdili, že tieto krajiny by bez zmluv potrebovali 10 ročie na získanie jadrových zbraní. Rozhodujúci je časový harmonogram. Aj so švédskymi znalosťami je to projekt na roky, nie krátkodobé riešenie. Francúzsko a Británia míňajú miliardy na udržiavanie svojich relatívne malých jadrových arzenálov. Pre Švédsko s 10 miliónmi obyvateľov by bola takáto ekonomická záťaž obrovská. Najmä keď sa zároveň snažia dosiahnuť cieľ 5% výdavkov na obranu. Politické prekážky môžu byť tie najväčšie zo všetkých. Zatiaľ čo niektorí politici prejavili záujem, väčšina švédskeho establishmentu je proti jadrovým zbraniam. Verejná mienka je hlboko rozdelená. Táto myšlienka je v zásadnom rozpore so švédskym sebavnímaním. Spoločná severská možnosť čelí väčším výzvam. Bolo by potrebné jednomyselné súhlasné rozhodnutie viacerých zvrchovaných vlád o tom, kto bude mať kontrolu nad zbraňami, kedy ich možno použiť a ako sa budú prijímať rozhodnutia. Dohodnúť jadrovú stratégiu medzi Švédskom, Fínskom, Nórskom, Dánskom a prípadne Nemeckom je diplomaticky také zložité, že rokovania o Brexite vyzerajú jednoducho. Švédsko pravdepodobne nezíska jadrové zbrane dostatočne rýchlo na riešenie súčasnej bezpečnostnej krízy, aj keby chcelo. Možno o to však ani nejde. Vráťme sa do konferenčnej miestnosti v Štokholme. Títo úradníci tam nesedia preto, že si myslia, že Švédsko bude mať jadrové zbrane už budúci rok. Sedia tam preto, lebo celý ich pohľad na to, ako svet funguje, sa práve obrátil na ruby. Transatlantická aliancia určovala európsku bezpečnosť počas 75 rokov. Amerika poskytla jadrový dážnik, ohromnú vojenskú silu a záruku, čo Európe umožnilo sústrediť sa na prosperitu, nie obranu. Dohoda, ktorá obnovila Európu po druhej svetovej vojne, sa zdanlivo rozpadáva v priamom prenose. Úvodník o jadrových zbraniach v národných novinách núti Švédsko opäť diskutovať o téme, ktorú už považovalo za uzavretú. Úvodník tvrdí, že krajina už nemôže ignorovať témy, o ktorých sa nechce rozprávať. Európa musí zásadne prehodnotiť svoju bezpečnosť. Kontinent musí obnoviť vojenské schopnosti a prevziať zodpovednosť za obranu tak, ako to nemusela robiť od roku 1945. To, že Švédsko hovorí o jadrových zbraniach, vám hovorí všetko, čo potrebujete vedieť o tom, ako dramaticky sa bezpečnostná situácia zmenila. Jadrový džin ešte nie je vypustený, no Švédsko stojí s rukou nad zátkou, keďže staré pravidlá už neplatia. Pozrite si deň po dni, čo sa stane, ak sa USA stiahnu z NATO. Alebo kliknite na toto video.